A ďalšia vec, ktorá si myslím, že bola asi dôležitá v tom vidieckom prostredí, to bolo skutočne to, že sme mali veľkú noc, rodiny sa stretli a ja som mala taký pocit, že väčšinou hlavné slovo mali chlapi, podľa možnosti polovníci, podľa možnosti národne hrdí, keď to mám takto označiť. A tí svojím spôsobom veľmi často prevalcovali aj ženy voličky, ktoré v rámci toho modelu našej tradičnej rodiny mužom neodporujú. Však myslím, že to hovorili aj včera, to bolo ale v Okrsku v Karlovej Vsi, že bola volička, ktorá si rozmyslela svoju voľbu už vtedy, keď išla hodiť zalepenú obálku do schránky. A rozmyslela si voľbu, požiadala o nový lístok. Čiže no keď máme takéto voličstvo, tak asi sa nemôžeme čudovať. A sme pri tom vidiecká krajina, tak sa nemôžeme čudovať, že tie voľby skončili tak, ako skončili.